ty vnímaš ten náš spôsob, ako učíme? Ako si to ty to vieš tak zhodnotiť profesionálnejšie? Ako to ty vnímaš? Ja som si uvedomila hneď od prvej hodiny, že sa kladie veľký dôraz na to rozprávanie. O to zväčší, ako my v škole máme nastavené. Priznám sa, ja som si niektoré tie prvky odkúkala, začala som to používať v škole. Dobre, aspoň budeme mať vzdelané deti. Veľmi mi vyhovuje ten spôsob učenia slovíčok. Áno, je to nastavené na tú intenzitu, čiže je to viac. Hej. My máme v škole 2 hodiny do týždňa, čo je maličko. A popri tým ostatným, proste je to systém, ale o tom nie je teraz téma. Áno. Vyhovuje mi to, alebo páčilo sa mi to, že tých slovíčok bolo nejaký balík, nebolo toho kvantum, bolo toho to, čo sa dalo zvládnuť do tej nasledujúcej hodiny. Išlo tam, naozaj ten učiteľ sprevádzal toho žiaka, čiže študenta.